Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Rada by som vám povedala pár slov k téme, ktorá sa mi teraz ani nie, že opakuje, ale tak mi nejako vyskakuje v poslednom čase a stále si ju tak nejako viacej uvedomujem a chcela by som vám porozprávať niečo o vzorcoch z detstva, ale najmä ako keby, že ako si ich prenášame vlastne do toho nášho života a ako ja som ich napríklad objavila. Veľa z nich som objavila pri cvičení. Veľa mojich presvedčení, veľa toho, čo mi nahovorili do hlavy, keď som bola malá, som objavila skrz cvičenie a pohyb. A vy si to vlastne viete cez takéto rôzne udalosti vo svojom živote objaviť tiež. A ja vám chcem o tom pár slov povedať, že ako to teda bolo u mňa a v podstate, že ako to funguje v tom našom živote. A ako si to vieme zistiť, odpozorovať a čo s tým potom urobiť. Čiže u mňa to najmä začalo teda tak, ako som spomínala v úplne prvom úvodnom videu. Kto ho nevidel, tak si ho môžete pozrieť a keď nie, tak v skratke vlastne ako keby keď mi zomrela mamina, keď som mala 8, tak veľa ľudí, moje okolie, mi začalo hovoriť, že musím byť silná a že to musím zvládnuť. Proste to bolo ako nejaká mantra, ktorú mi vlastne každý dával do hlavy. A ja nehovorím, že oni mi chceli zlé. Len pre mňa vlastne ako keby, ja tým, že som mala 8, tak pre mňa to bolo ako keby pomaly písmo sväté od tých ľudí. To znamená, že, alebo oni mi to možno ani tak nehovorili, ale takto som si to proste ja v tej dobe zafixovala, že toto sa stalo a proste ja musím byť silná a musím to zvládnuť. No a ako som kráčala vlastne tým životom ďalej, tak okrem iného, ešte vám potom poviem tie ďalšie veci, toto sa mi vlastne pretransformovalo do toho cvičenia, takže ja som vlastne stále mala pocit, že že potrebujem byť silná, hej, že už vlastne ako keby ani nebola tá hrozba toho, že som malá a som proste bez tej mamy a že teraz ide to obdobie ťažké, kde sa s tým potrebujem zmieriť, alebo čokoľvek, ale že vlastne už aj v tom živote, keď už vlastne som ako keby to najhoršie mala za sebou v tej dospelosti, tak vlastne ja som stále mala pocit, že musím byť silná a musím všetko zvládnuť. A mne sa to vlastne odrážalo v tom tréningu tak, že ja som stále išla ako keby za tými výkonmi, že proste potrebovala som zdvihnúť čo najviac váhy, zabehnúť čo najrýchlejšie, odrobiť neviem čoho najviac, stále ísť podľa plánu, stále ten plán zvyšovať, stále pridávať, proste ako keby toto som tam mala veľmi, veľmi dominantné. A v podstate som aj kvôli tomu si robila rôzne certifikáty a školenia, kde bolo potrebné splniť určitý limit na to, aby ste ten certifikát dostali. A to bolo vlastne ako keby spôsobené tým, že pre mňa boli strašne dôležité ten výkon, to číslo, ale hlavne to bolo ako pre mňa znak toho, že som silná a zvládam to. A ja som vlastne ako keby sa niekoľkokrát pri tom cvičení zranila, že som mala zranené koleno, lakeť, rameno, bedro, neviem čo, furt mi čo bolo, chrbát. Samozrejme to bolo tým, že ja som to telo ako keby ignorovala, respektíve som ho tlačila úplne do šialenosti, lebo plán bol taký a lebo. No, ale vlastne ja som ako keby nevedela prečo, hej, že ja som to robila na autopilota, ja som si vôbec neuvedomovala, že tam beží v pozadí tento vzorec, z ktorého ja konám. A keď som vlastne bola zranená už neviem koľkýkrát, tak som sa ako začala zamýšľať nad tým, lebo to väčšinou príde, že keď sa vám niečo stále opakuje, tak sa ako začnete pýtať prečo. Hej, na nejakej úrovni. Dobre, dajme tomu, hej, že som sa nad tým začala zamýšľať, že prečo sa mi to deje, prečo som sa zranila a tak ďalej. A začala som vlastne presne postupne prichádzať na to, ako sa do tých vecí tlačím, ale hlavne som sa začala pýtať samej seba, no a čo sa stane, keď teda nezdvihnem tú väčšiu váhu, keď teda nespravím ten väčší výkon, ktorý chcem a nebudem stále silnejšia a silnejšia. A bol tam vlastne za tým veľký strach, že ja ako keby zlyhám a to zlyhanie asi v podstate hlavne to, že keby príjem o život, hej, lebo ako keby v tom detstve to znamenalo to, že keď nebudeš silná a zložíš sa a nezvládneš to, tak vlastne nezvládneš ako keby ten život, neprejdeš ním a vlastne zomrieš, hej, v podstate. Čiže pre mňa tam bol ako keby vyslovene za tým až takýto strach zo smrti, že vlastne ja musím toto robiť na to, aby som to vlastne prežila.
Hej, že vlastne ako keby, áno, to je to správne slovo, prežitie, že pre mňa bolo to, tá sila a to, že vydržím to, zvládnem to a idem, bolo pre mňa proste znak prežitia. A ťahala som si to z toho detstva. Hej, a ako mi to vlastne všetci dali do hlavy a ja som to prijala za svoje. No a postupne vlastne ako keby, ako som prechádzala skrz tie zranenia, ako som sa vždy z tej sily, lebo ako vždy po tom zranení sa musíte vrátiť viac na ten základ, do tej jemnosti, zase k jemným pohybom, len s vlastnou váhou, lebo naozaj to vás akože brutálne spomalí, že kto sa nejako zranil, tak to poznáte, keď prechádzate vlastne, ako keby ste sa znovu učili chodiť, učiť sa hýbať bez bolesti toho kolena, lakťa, ramena, to je jedno, ale vlastne ako keby strašne vás to hodí naspäť a vy vlastne ako keby, a ja som vtedy prehodnotila svoje ciele, že dobre, ja už vlastne nepotrebujem sa tlačiť tak do tej sily, a aha, aj keď som bola zranená a nebola som až tak silná, ako fyzicky, tak som prežila. Hej? Že vlastne sa mi tam ako keby rúcal tento koncept, že na prežitie musím byť silná. A vlastne každým tým zranením z neho ako keby odpadlo, ale samozrejme aj skrz to, že som si to uvedomila, lebo mohla som ísť do toho, že bože, do toho odporu, hej, zranenie, čo teraz so mnou, rýchlo sa musím dať dokopy, rýchlo musím zase na to všetko nabehnúť. Ale našťastie som na to nenaskočila, ale vnímala som, čo mi to telo hovorí. A hlavne mi to ako keby hovorilo, že spomal, už sa zastav, už ti proste nehrozí nebezpečie a už sa ako keby zjemní a vráť sa naspäť k sebe, vráť sa do seba a vráť sa ako keby ku mne, akože k tomu telu a začni ma počúvať. To mi hovorilo a to som sa vlastne veľmi učila týmto a bolo to naozaj ako keby že krásne učenie. No a takisto sa mi tam vlastne veľmi otvárala aj tá mužsko-ženská polarita, pretože tým, že ja som teda aj žila bez tej mámy a tým, že to ženstvo som mala potlačené, lebo som mala potlačený celý vzťah s ňou, čo znamenalo ako keby aj vzťah so mnou, lebo proste tá máma vám dá život a je pre vás na tom začiatku, samozrejme aj s tým otcom všetkým. Ale k otcovi som tie emócie tak potlačené nemala, ale k nej úplne, tak ja som mala vlastne vypnutú celú ženskú líniu a to aj svoju, vzťahy k ženám, ku kamarátkam. Ja som mala ako keby, ani nie, že som nemala kamarátky, ja som aj mala kamarátky, ale ja som vždy sa v ten vzťah nejako skončil, alebo vždy som ho nejako si sama zničila, nazvime to, lebo som sa tých vzťahov strašne bála a mala som ako keby voči nim divný pocit. Bolo to celé veľmi divné. A vychádzalo to z tej mamy, ja som to vtedy nevedela. No a čo som chcela povedať? Aha, že vlastne to cvičenie a tá sila a to všetko mi veľmi začalo odkrývať aj tú mužsko-ženskú líniu, že vlastne tá sila bola ako keby ten chlap, čo to tam držal, ku ktorému som mala ako keby ten vzťah vybudovaný, na ňo som sa vedela spoľahnúť a bola som v ňom istejšia celkovo v tej chlapskej úrovni aj tým, že ma vlastne vychovával muž. Tak to bolo celé ako keby, že to bola proste pre mňa ochrana. Hej, že ja som sa vlastne adaptovala na to. Ja som napríklad od malička, a to je pre mňa ako ťažká téma ešte stále, chcela tancovať. Od malička ja som to vedela. A keď ja si doteraz pamätám ten moment, môj otec sa ma spýtal, že no čo chceš robiť, na aký krúžok chceš chodiť. A pre mňa tam bol proste, že tanec, ale ja tým, že som sa hanbila, nebola som spojená proste s tým ženstvom, v tom čase som mala nejakú nadváhu, tak som proste povedala, že tak ma daj na basketbal, hej, že úplne. Ale dobre, lebo ma to akoby priviedlo tam, kde ma to priviesť malo, ale vlastne išla som celý ten čas proti sebe a úplne som to ženstvo vlastne odsunula, potlačila nabok a lebo ako keby tanec je naozaj asi jeden z najženskejších prejavov. Som išla do toho proste zase do toho mužského, hej, do toho, tak basketbal je taký akože kontaktný, dynamický, tvrdý šport, čo má ako keby, že s jemnosťou nejakou veľmi málo, hlavne ako keby ešte keď je počas toho pubertálneho vývinu. A teraz vôbec ja nehovorím, že basketbalistky alebo niečo pre Boha sú nejaké mužatky alebo niečo, proste poznám nádherné ženy, ktoré hrajú basketbal, aj hrali a sú veľmi ženské, ale pre mňa to tak bolo, ako keby, že ja som sa tam úplne som tam ušla do tej role toho chlapca a mohla som nosiť veľké tričká, veľké kraťasy a bolo to pre mňa strašne komfortné. No a čiže vlastne toto, ako keby mi to cvičenie začalo ukazovať tiež, hej? Že vlastne aj skrz ten výkon a šport, ako som mala tie zranenia, stratila som menštruáciu, tak som začala zisťovať prečo a vlastne vtedy som došla presne k tomuto, že moje ženstvo je úplne, že
že potlačené. No a teraz napríklad aj tento týždeň, aj som to písala do príspevku na Instagramu, ako mám vlastne týždeň pred menštruáciou, tak je to, mne sa vtedy ako keby tie staré vzorce obnovujú a nanovo sa mi vyplavujú, ale nie preto, že neviem, by som ich dostatočne neodstránila, ale preto, že ako, ja ich vnímam ako cibulu, hej, že sa mi odlúpi proste ďalšia tá vrstva. A ja už to ale ako keby až tak neriešim, že predtým v minulosti to bolo, že som do toho úplne spadla, teraz som mala deň depku alebo aj viac dní a bola som z toho úplne na dne a teraz ako keby vnímam, že aha, toto poznám, ok, cítim čo, hej, že ja neviem, napríklad keď som bola v tom fitku, teda vrátim sa k tomu, že som to aj postovala, že proste teda týždeň pred menštruáciou sa mi tieto vzorce ako keby zintenzívňujú. A čo ja s tým vlastne teraz robím? Že keď som napríklad vo fitku a pozriem sa na seba do zrkadla a poviem si, že úplne mi príde taký ten pocit, že ty kokos, ja neviem, že ty si aká tučná alebo niečo, a áno, chodí mi to, tak a k tomu príde proste nejaké zlyhanie, hanba, smútok, bolesť, neviem čo, tak ja ako keby len idem do toho pocitu, kde to v tele cítim a nechám to sebou prejsť, vyslovene to predýcham, ak sa mi chce plakať, tak sa vyplačem, áno, spravím to proste aj vo fitku. Ak sa mi chce, ja neviem, kričať, tak sa z toho nejako vyboxujem alebo čokoľvek, že dám to zo seba von, ale nešpáram sa v tom, že nejdem zase už do toho, že bože, kde to vzniklo, odkiaľ to ešte mám, čo musím vyčistiť, čo musím urobiť, aby sa mi to už neukazovalo. Ja to príjmam, že je to tam niekde otlačené, je to nejakou mojou súčasťou, takže OK, proste to je celé. Hej, že uvidím to, chápem, že to tam je, nejdem do odporu voči tomu, že to tam je, príjmem to, spracujem to len tak, že to vlastne cez seba nechám prejsť a nechám to odísť. A možno o 5 minút mi vyskočí zase niečo, ako keby zase to nechám sebou prejsť, lebo ja viem, že ten týždeň taký často je, alebo aj keď nie celý týždeň, tak pár dní, ale viem, že ja nemusím do toho spadnúť, že ja nemusím byť už celý deň proste v depresii z toho, že mám väčšie stehná, ako by som chcela, alebo čokoľvek proste, hej, že viem, že už ako keby to môžem len pustiť a viem, že o pár dní mi bude lepšie a už sa budem cítiť zase super, fit, neviem čo. A že vlastne ten cyklus sa ako keby opakuje, pretože vlastne celkovo aj to vedomie, tá psychika, to proste nejakým spôsobom sa vyvíja. A ja to viac menej nemám pod kontrolou, kedy to príde. Lebo to nie je o tom, že by som išla do fitka, pozrela sa na seba, do zrkadla nebol by tam žiadny stav a ja si ho na silu navodím. To je o tom, že tie veci sa tak proste plynule dejú a je to v poriadku, že sa to tak deje a nemyslím si, že nad tým máme úplne kontrolu, ako keby nad týmto, že čo sa nám kedy stane v rámci takýchto nepríjemných pocitov. Myslím si, že je to úplne v pohode ich mať. Otázne je, na či máme kontrolu, čo s nimi spravíme. Hej? Či ideme úplne do toho pocitu, začneme sa zhádzovať a pomaly prestaneme cvičiť kvôli tomu, že sa cítime jeden deň zle, alebo len to skrátka ako keby, že necháme sebou prejsť. Čiže ja keď jednoducho v úvodzovkách chodím po tom fitku, alebo mám takýto týždeň a vidím, že niečo je iné a že niečo je nepríjemnejšie, tak ja len vyslovene vnímam. Ako keby pozerám sa na ten balíček, že čo sa mi to tam všetko ukazuje. A ja to takto viem vnímať aj skrz cvičenie, ale dá sa to naozaj aj keď ste v obchode, alebo keď sledujete sociálne siete a niekto vám tam vyskočí, niekto vás začne iritovať, tak to je úžasné na to, aby ste zistili, že čo vám buď ako keby na sebe vadí, že neviete prijať, alebo by ste sami pre seba chceli. To znamená, vidím človeka, ktorý proste krásne rozpráva, alebo je sám sebou, hej, nazvime to na Instagrame, že robí ako keby až divné veci, možno trápne veci, alebo to je jedno, ale vlastne niečo vás irituje na ňom, tak väčšinou je to o tom, že vy by ste chceli tak hovoriť, alebo by ste sa chceli vedieť tak prejaviť, len sa bojíte, alebo čokoľvek. A keď si dovolíte, keď máte tú odvahu ísť do tejto pravdy, tak naozaj viete o seba veľa zistiť. A vôbec to nie je o tom, že by ste boli zlým človekom, že jednoducho vám na niekom niečo vadí, ale zase sú dve možnosti a to môžete krásne sledovať, že niekto ide vlastne do toho odporu a začne bojovať s tým človekom. To, čo sem postuješ, to, jak sa tváriš, to, čo hovoríš, bla bla bla. A niekto si to vie uvedomiť a zobrať, že aha, čo má on, čo by som chcela mať ja. A to neznamená, že musíte začať robiť
rovnaké videá alebo byť ako ten človek. Tam ide len naozaj o to, že aha, ja naozaj sa bojím prejaviť na tej verejnosti. Fajn. Čo môžem spraviť preto, aby som sa nebála tak prejaviť, hej? Alebo ja uvidím proste kokos, keď ja uvidím nejakú ženu, čo tancuje alebo čokoľvek, tak pre mňa je to až iritujúce vyslovene, ale ja viem, že čo krásne tancuje, tak je to pre mňa až také, že k nej pocítim až odpor, ale ja viem, že to je len vlastne to, že mňa bolí, že som si to nedovolila vtedy a že som nešla tou cestou a to celé. A viem, že to nemá nič s tou osobou, čiže ja ako keby tiež sa len vrátim naspäť do seba a tam si to uvedomím, spracujem a zase sa opýtam, dobre, tak viem, že toto bol vtedy môj sen, chcela som to spraviť, tak čo môžem preto urobiť teraz? Hej, lebo už tú minulosť nevrátim a viem, že tá cesta bola taká, aká mala byť pre mňa, že som to vtedy nemala silu a schopnosť spraviť inak. Takže sa iba vrátim k sebe a poviem si, čo môžem urobiť. A preto chodím na heelsky, preto som chodila na burlesk, preto, ja neviem, chcem ísť na nejaký intuitívny tanec na kurz a otváram sa tomu a nehovorím, že budem profi tanečnica, ale ako keby, že idem späť k tomu, čo som chcela a vlastne skrz takýchto ľudí, ktorí vám to tam vonku ukazujú, tak naozaj vlastne vy viete zistiť, na aký krok urobiť ďalej. Ono to nie je o tom ani, že na čom pracovať, lebo to v podstate nie je žiadna práca, to je iba návrat ku mne samej, kým som bola a čo všetko som potlačila. Hej, že ja som toto vedela od malička a iba som to potlačila. To není, že ja sa stávam niekým novým, to je vyslovene len to, že ja sa vrácam k sebe, k tej autenticite, ku mne, k tomu, čo ku mne patrí a čo som vždy vedela, že ku mne patrí, len mi to jednoducho určité vzorce a presvedčenia vytlkli z mojej hlavy. Hej, alebo respektíve nie, že z mojej hlavy, práve, že oni prišli do tej hlavy a potlačili všetko to, čo bolo za. Takže tak. A taktiež môj otec, aj keď to nespravil možno vzlom, ale mi vlastne ako keby robil si zo mňa srandu. A samozrejme dnes tú srandu už berieme inak, alebo si vieme povedať, dobre, ak ma urážaš, je to tvoje, lenže vlastne zase v puberte si neviem povedať, že vlastne, alebo som si nevedela povedať, že to je jeho. Hej, čiže on keď mi povedal to, aké máš vlasy, to ako sa obliekaš, to ako sa maluješ, to ako vyzeráš dnes, to čo, aké máš, neviem čo, nezdá sa ti, že si pribrala a také tieto reči, tak mne to strašne narušilo sebavedomie. Proste mne to zbúralo celú seba dôveru a aj skrz to som potom vlastne ako keby chodila a utiekala, respektíve utekala do toho do tej mužskej energie, ktorá bola pre mňa ako keby bezpečná. Pretože jednak som mala potlačenú celý vzťah s matkou a jednak som ako keby nemala seba dôveru skrz to, čo mi môj otec stále tlkol do hlavy. Takže vlastne aj preto. Hej? A opäť napríklad tieto veci sa mi ukazujú tiež. Čiže to bolo napríklad skrz tanec a skrz burlesk, ktorý som chvíľku robila, že ja som vedela ako keby, že sa veľmi hanbím týchto ženských vecí, že to bolo pre mňa úplne, že výstup z mojej komfortnej zóny a bolo to veľmi nepríjemné tam ísť, ale ja som vedela, ako keby vnútorne som cítila, že to je pre mňa. Ale bola tam obrovská kopa toho a obrovské množstvo výhovoriek, prečo tam neísť. Keď som išla na prvú hodinu, milióny strachov, neistoty, pochybností, myšlienok, že by som mala ostať doma. A jasné, že som sa mohla rozhodnúť, neísť do toho, ale proste rozhodla som sa vykročiť tým smerom, lebo tu som cítila, že to je pre mňa, že to je dobrá cesta. Takže tam vlastne veľmi veľa vecí si ako keby už len z bežných dní viete navnímať o sebe. Že keď aj napríklad nechcete ísť na terapiu alebo čokoľvek, tak len sledujte to, čo vo vás prebieha počas dňa. Len keď sa k vám prihovorí niekto, len keď vidíte nejakú osobu, muža, ktorý sa na vás nejako pozrie, čo vo vás vyvolal, aký pocit, aké presvedčenie o mužoch. Hej, že vlastne, keď vnímate tieto inputy, aspoň na začiatku, keď to ako keby nepoznáte, tak je dobré ich zachytávať a je dobré si ich možno uvedomiť. Aha, odkiaľ je toto a odkiaľ je toto. A vlastne, prečo mi to takto nabieha, prečo mám takéto presvedčenie. A môžete skúsiť to zazdieľať aj iným a spýtať sa ich, aj ty to vnímaš takto? A zistíte veľmi zaujímavú vec,
že to tak vôbec nie je, že by každý vnímal jedného človeka, keby sa spýtate 10 ľudí, že ako vníma jedného človeka, tak zistíte, že je tam 10 rôznych názorov väčšinou. Pretože to vôbec nie je o tom jednom človeku, ale o tom, že tí 10 majú nejaké svoje vzorce presvedčenia, niečo, čo si nosia z detstva, nejaký charakter a všetky ako keby nejakú generáciu, ktorú majú za sebou, rodovú líniu, všetko sa to spojí do toho jedného a to jeho vnímanie skrz toto všetko je iné, ako je to vaše. Čiže tí 10 ľudí inak vnímajú toho jedného človeka. No a tým pádom vlastne pochopíte, že to, čo si vy myslíte, alebo to, čo vnímate, pociťujete, nie je ultimátna pravda. Každý má tú pravdu svoju a o to vlastne ide, že každý jednu vec vníma inak. A každý, aj keď ide treba do toho fitka a pozrie sa na seba do toho zrkadla, tak si povie niečo iné. Hej? Je to niečo iné, o čom ho vlastne ako keby presvedčili, alebo čo on v sebe má teda nejako zapísané. Preto ja vám neviem povedať, že vy to máte takto isto ako ja, alebo že proste ako to máte vy. Tam ide o to, ja vám dávam návod, ako práve spoznať seba. Že skrz ten deň, skrz tie rôzne situácie, skrz to cvičenie, naozaj si viete takto skrz ľudí, skrz vzťahy, akože partner je a deti, to je úplne, že najväčšia bomba na to, aby ste uvideli úplne všetky vzorce a presvedčenia. Alebo rodičia, tí vám na to vedia akože krásne kapnúť. Hovorí sa, že keď máš pocit, že si osvietený alebo osvietená, tak choď proste na víkend k rodičom a uvidíš. Alebo na týždeň kľudne. Ak to chcete ešte trošku bohatšie. Takže tak, hej, že vlastne ja som len týmto chcela povedať, týmto videom, že vnímam v tých bežných situáciách, ktorými prechádzam každý deň, už len keď šoférujem, takže čo vlastne ako keby vo mne je tak rôzne nakopené, zakodované, aké sú tie moje presvedčenia. A zase nejde o to, aby ste si každé jedno spojili so svojím detstvom, kde vzniklo, tam to vyčistili, Ide len o to, aby ste to vlastne nechali sebou prejsť. Aby ste to len uvideli a to, čo je uvidené, môže odísť. A postupne už vám to viac menej a začne byť jedno, ale to teraz ako keby nechcem do tohto videa úplne dávať. Že časom to začnete vnímať ešte trošku inak, ale zatiaľ takto. Že len proste skúste byť cez deň prítomný, vedomý a skúste si tak niektoré veci začať trošku spájať a pýtať sa, odkiaľ je toto, prečo to tak mám, kedy sa mi to deje sa mi to celý mesiac, alebo niekedy, hej, ženy, tam cyklus vie ako krásne ukázať tiež niektoré veci. Takže tak, ja to mám teda na tom príklade s cvičením. Rozmýšľam, že či je tam ešte niečo, ale myslím si, že som to zhrnula všetko. Hej, samozrejme, keď vo fitku vidím ešte nejaké baby alebo čokoľvek a niečo ma tam zairituje, tak tiež si to často viem odtiaľ vytiahnuť, že čo na sebe. A ono to zase není o tom, viem, aby sme to natlačili do extrémov, to znamená, že pôjdem na všetky plastické operácie a budem sa hnať za nejakým ideálom krásy, ktorý neexistuje, ale aby sme si takými malými krokmi ako keby dodávali trošku to sebavedomie. Keď proste sa mi na nejakej babe páči zadok a ja mám pocit, že ten môj je plochý, no tak idem, cvičím a jednoducho ho môžem trošku zlepšiť a zistím si, aké cviky sú na to, aký program si na to môžem spraviť, ako ho môžem proste zlepšiť a ako keby príjmem ho, aký je teraz, ale urobím pár krokov k tomu, aby sa trebárs zmenil, ale neznamená to, že musím ísť na plastiku zadku. Hej, že zase ako keby, že netreba ísť do tých extrémov, ale do tých extrémov sa väčšinou dotlačíme zase len z toho odporu, nie z toho pocitu prijatia a z lásky, ale z toho, že bože, ako ho ja strašne neznášam, aký je škaredý ten zádok, musím s tým niečo urobiť. Hej. Ale zase, niektoré ženy to tak nemajú a idú na tú plastiku z toho pocitu, že chcú. Podľa mňa nič nie je čierno-biele. A keď je človek šťastný, to je hlavné. Hej, že keď je šťastný a spokojný so sebou, tak nech si robí, čo chce, pokiaľ to samozrejme neubližuje iným ľuďom. Ale ako keby neubližuje v zmysle, že on im vedome a naschvál ubližuje, lebo zase to, ako vaše konanie zasiahne všetkých ľudí okolo vás, nemôžete úplne ovplyvniť. Hej? Že aj medzi tým treba trošku vnímať rozdiel.
Takže len skúste vnímať seba, čo sa to vo vás deje cez ten deň a neísť na toho autopilota hlavne. Lebo ten autopilot, ak vlastne konáme stále rovnako a sme stále vlastne v tom kolečku, nám vytvára stále ten istý život. To znamená, že keď sa pozriem na seba do toho zrkadla a poviem si, fú, aká som otrasná a padnem do tej nálady a teraz som v nej, tak sa mi to keby znova len točí stále do kolečka, znova to príde. Ale keď už z toho raz vystúpim a poviem si, OK, tak toto je niečo, čo mi dali do hlavy a cítim sa teraz za to blbo, ale nechám to sebou prejsť, nech to odíde. Už na budúce, ak to príde v menšom a potom zase v menšom a možno to už vôbec nepríde. Alebo si to už, aj keď to príde, tak to proste nebudete ani riešiť. A tak. Dúfam, že som aspoň trošku vystihla tú pointu, ktorú som chcela povedať a že vám to dalo zmysel. Ak máte nejaké otázky alebo ste niečo nepochopili, tak mi to napíšte do komentáru a tak. No, ďakujem vám, ak ste to dopozerali až sem a tak sa zase počujeme a vidíme v ďalšom videu. Čaute!